Sa, čo sú to za celebrity? Ja som povedal, že Sonička sa len Esmeralda, nie? Viktória? A s kamarátkou, a ty moja? Veronika. Veronika, aké oblečenie máte pekne, také reálne. Však idete z Lúnika. Takže zlaté dievčatka, usmiate! Však smiech prejde. Príde vyučtovanie za plyn. No, a čo nám zaspívate, krásavice naše? Zatancujeme. Iba tancovať budete? Ale aj spievať, nie? Nie. A môžete trošku si tak hundrať niečo. Presa, a to bude aký tanec, nejaký cigánsky, nie? Áno. Áno? No to sa teším. To sa teším, ste také pohyblivé, však? Ja som raz jednej povedal, pani, že vy Romovia pekne spievate, a ona mi povedala to slova, že majster, neurážajte, my sme cigáni. To je jedno, pre mňa, za mňa, nech ste aj neviem čo. Hlavná vec, že budete pekne tancovať, nech sa páči. A odkiaľ prichádzate? Zo Svitu. Zo Svitu! Aj ty? Áno. A poznáte sa? Áno. Ste spolužiačky? Nie, sme sestry. Sestry, ja že bratia. Bratia v Kristu. Nech sa páči, spolužiačky? Sestričky zo Svitu a zatancuj nám nejaký určite pekný romsko-cigánsky tanec, nech sa páči. A z aká hudba to bude? No, taká folklórno-cigánska. Aká? Folklórno-cigánska. Hej, folklórno-cigánska, dobre. Vypočujeme si, nech sa páči. Sestričky zo Svitu a ich romsko-cigánsky folklórny tanec. Nepriskajte. Čo je muzika?
Čakali ste, určite chodili na exkurziu do nejakej osady, tam nechodili ste? Nie? A kde si sa to naučili tak tancovať? Mamka. Mamička, hej. Že? Ja som myslel, že to je exkurzia nejaká. A pozri tu eura, či čo tu máte? Eura povešané. Jaj, Bože, keby si prišla do Petržalky, tak ti za to je hlavu odrežu. Som milé stretol takého chlapčeka, malý Dežko sa volal. Krásny bicykel mal horský, hovorím, Dežo, odkiaľ máš ten bicykel? No to som si kúpil, hovorím, nehovor, však to je drahé. Áno, lebo bolo vysvedčenie a mama mi povedala, že za každú jednotku dostanem 1 euro a za 5-ku 5 eur. A ja som mal také vysvedčenie, majsterem, že si možno ešte jeden bicykel kúpiť. Dobre, Dežko, treba múdrych ľudí do parlamentu. Však? A viete aj romsky, dačo cigánsky povedať? Nie. Čo je to Delores Kereč Háve? Neviem. Neviete? To je po cigánsky, že všetci sme Božie deti. Delores Kereč Háve. No, naučte sa. Ako sa to povie? Doskereč Kerohare. Moja zlata. By ťa ani Vajda nerozumela. No ale dobre, no pekne ste tancovali, ale čože, môj názor nie je dôležitý, dôležité je to, čo povie naša porota, pán Slavik, Galvánek a pán hudobný skladateľ, známy hudobník. Ja začínam aj, teda, tance sa vôbec nevyznávam, ale ja oceniam aj ten výber, že to nie je zase x-tá variácia na slovenský folklór, ale ten romský folklór je naozaj ako pestrý, bohatý a veľmi, veľmi zaujímavý. A vy ste sa tam cítili doma, bolo to perfektné s tým, s tou hrou, s tými sukňami. No, pekné, bavil som sa. Som v takom očakávaní, keď som videl, začal si vyklieskávať, potom ste začali, potom ty si začala vyklieskávať tak ďalej, že kedy začne tá hudba, dúfam, že to nebude iba také. Potom začala hudba, nádherné číslo. Ja som sa pozeral na to, že taký, že battle to bol, to je akože taký, že boj, ako sú reperi, ktorí jeden chvíľku, to bolo ku konci, čo ste si tak akože vymieňali, že jedna čakala, jedna tancovala. Bolo to strašne milo postavené celé to číslo, že aj tento battle tam bol. Krásne, poradíme sa, veľké šance vám dávam. Ďakujeme. Vy ste mali bojnice tú tému pri mladí, nie? Znamená si ja? Pán Smedinče. No. A toto je lepšie. To si myslím, že zábavnejšie, skiali ste okolo publikum a to je veľmi dôležité, pretože sme sa nenudili, bavili sme sa s vami. Tak, ako povedali kolegovi, vynikajúce. Veľmi pekne ďakujem. Ja som si myslel na začiatku, kde si iba plieskali žiadna hudba, že to v osade tam elektrínu vyplí. Ale potom to prišlo. Dievčatka, tak budeme zvedaví na konečné výsledky. A vy ste sestričky? Áno. Nie som si myslel. Ako to môžem vedieť? Ktorá je staršia? Áno? Aj do jednej triedy chodíte? Nie. Nie? Ste prepadli, si prepadla, nie? No, dobre, nebudem vás trápiť. Dievčatka, pekné to bolo. Nech sa vám páči. A to odkiaľ to máte si dovolené? Čo? Mamka požičala, ona to kde v tom chodí? Do mesta? Čo? To mamička vyrobila? Dobre, moja, vidíš, jedna, že kúpila, jedna, že to mama vyrobila. Dobre, ďakujeme pekne. No a teraz, pretože toto bolo